Krásny deň prajem všetkým. Ukážem vám teraz, ako žijem a ako som plánoval žiť do konca svojho života. Splnil som si svoj celoživotný sen. To je život v úplnom kľude, v prírode, na dedine, s psíkmi. Vlastne to mal byť taký môj, je to taký môj predčasný dôchodok, z ktorého ma ale vyrušili ma ľudia, ktorí sú teraz vo vlade a všetko, čo stvárajú. Takže som sa aktivoval, pretože mne to nedovolí mi to mlčať, to je niečo chlapské vo mne. To je nejaký rebel, alebo neviem, ako to mám povedať, pretože nenávidím nespravodlivosť. Nenávidím, keď veci nejsú fér. A poukazujem na to od začiatku. Od začiatku na to upozorňujem, odkedy sa začala porušovať ústava, odkedy sa začali porušovať zákony, odkedy je dôležitejšie všetko okrem ľudí. Odkedy sa logika proste prevrátila na ruby, odtedy na to poukazujem. Takže vlastne ma vytrhli z tohto môjho kľudu, lebo takto ja som plánoval dožiť. Vytrhli ma z toho kľudu a začal som robiť videá a poukazovať na to. A ono vlastne neprešiel odvtedy deň, kedy by neprišli s niečím novým, čo mi dvihne tlak. Každý deň s niečím prídu. A rozhodol som sa s tým niečo robiť. A ako som už spomínal predtým, ja som sa stretol s viacerými ľuďmi, či už z politiky, alebo s ľuďmi, ktorí sa angažujú na sociálnych sieťach s podobnými názormi. Ale nikdy nikto to nemyslel vážne. Ja som ponúkal financie, ponúkal som podporu, či už zdieľaním na sociálnych sieťach, alebo proste hoci ako inak. Nikdy nikto... Proste každý si robíte svoje tlačovky, každý si robíte svoje videá, každý si zafrfle na Facebooku a toto nestačí proste. Nestačí to, nemôže si každý pozerať na svoje bodiky, proste to nestačí. Nefunguje to a... Už som bol normálne zúfalý, už som nevedel čo, už som normálne si povedal, že kokos, tak ja sa tu zavriem, mne to je jedno, ja to nejak prežijem, akože ne, úplne si zruším sociálne siete, vyhodím telku z okna a proste nebudem nič sledovať, budem tu zatvorený. Lebo som už nevedel ďalej, čo mám robiť. Som sa cítil úplne taký bezbranný, proste bezmocný, že nevedel som čo, ale... Viac ľudí mi písalo, to už vlastne posledné mesiace, že sa mám spojiť s Vladom Kocianom, že má podobné názory. A ja som aj sem tam zachytil nejaký jeho status a video. A posledná kvapka bola, keď mi napísala spoločná známa Danielka, ona žije vo Švajčiarsku, Slovenka. Tak teda nás prepojila. Jeden deň som mu napísal Vladovi, na druhý deň sme sa stretli. Na tretí deň sme nahrali podcast. A už to proste išlo, ale na to chalaňovi som proste videl, že on to myslí úprimne. Normálne celú dobu, keď sme sa o tomto rozprávali, tak mal husaciu kožu, zježený a proste to vidíte na človeku, či to hrá, alebo to myslí vážne. To vidíte, takže som rád, že som ho stretol. A... Takže sme sa rozhodli spolu s tým niečo urobiť, nahrali sme podcast, ktorý by mal výjsť možno aj dnes. Uvidíme. A vy mi často píšete, alebo teda nám píšete, že nerobte si ďalšiu politickú stranu, to by ste nás klamali, nerobte protesty, to nemá význam. A všetci nám píšete, čo nemáme robiť, nikto nenapíše, čo máme robiť. A frfla na sociálnych sieťach, aby ste na to lajkovali a frflali spolu s nami ako nejaká sekta negatívna, tak to akože toto nemá význam. Takže my sme si, zakladáme si občianske združenie, bude sa to volať Prebudený 2022, kde by sme boli veľmi radi, keby ste sa pridali aj vy,
ako členovia, kde by sme si vymenili všetci, no všetci, kde by sme si vymenili mailové kontakty, telefónne čísla, prípadne aj adresy trvalého bydliska, aby sme spolu mohli komunikovať, keby náhodou vypli internet, čo sa úplne ľahko môže stať, pretože ma desí, čo sa deje teraz na Ukrajine a kam to až zajde, desí ma postoj Európskej únie, desí ma postoj našej vlády, ktorá sa k tomu stáva tak, že nechceme plyn, posielame zbrane a podobne a všetko to vlastne vyhrocuje tú situáciu a nikto nevie, kam to môže zájsť. Ja sa bojím troch vecí v živote. Troch vecí sa bojím, štyroch. Je to choroba, chudoba, smrť a vojna. Vojna zahŕňa všetky. Preto toto je dôvod, prečo to vo mne tak kýpí, prečo mi to dvíha tlak a prečo nemôžem byť ticho, lebo to je proste proti mojej prírodzenosti. Deje sa všetko, čo sa bojím a ja nemôžem doma sledovať Netflix a tváriť sa, že sa to nedieje, že to vlastne není okolo mňa a nič nehrozí. Úplne by som bol rád, keby sa vyhlo ľudstvo jadrovým zbraniam. Na tomto by sa ináč ľudstvo normálne akože mohlo dohodnúť, že jadrové zbranie treba zrušiť, pretože je nič, čo zabije život na 1000 alebo 2000 rokov, nemá existovať. Proste to je zle, je to peklo, je to smrť, je to totálny, úplný, definitívny koniec. Na tomto by sa malo ľudstvo nám aj zhodnúť. My sme si s Vladom zriadili mail, ktorý ešte možno nefunguje, ale každú chvíľu už bude. Je to info@prebudeny2022.com. Tam nám môžete písať. Budeme radi, keď nám pošlete nejaké návrhy. Budeme radi, keď sa budete s nami stretávať. Teraz budeme túto nedeľu 22. mája 2022. Budeme v Bratislave, to je hotel Bratislava, Seberinyho 9 o 17. hodine, čiže o 5. popoludní. Budúcu nedeľu 29. budeme v Banskej Bystrici. Takisto o 17. hodine, čiže o 5. popoludní v M-Cafe. To si vygooglujete, lebo zľavy vám neviem povedať adresu. Budem veľmi rád, keď prídete, budem veľmi rád, keď sa zapojíte. A chceli by sme sa s vami stretávať častejšie, pretože komunikácia s ľuďmi je základ. Ja si nemyslím, že Igor Matovič je najlepší minister, alebo teda adept na ministra financií na svete, alebo teda zo Slovenska. Medzi vami, medzi nami ľuďmi sú ľudia, ktorí vedia niečo robiť. Ja si nemyslím, že tí ľudia, ktorí sú teraz na pozícii, že robia pre Slovensko to najlepšie, ale som si istý, že medzi nami sa nájdú ľudia, ktorí patria na tieto pozície. Som si istý, že sú tam ľudia, ktorí to vedia robiť nezišne, bez toho, aby kradli, podvádzali, intrigovali. A som si istý, že toto je tá cesta spolu komunikovať, pretože táto vláda ľudí rozdeľuje. A ľudia by sa naopak mali spájať, ak to je naša síla v jednote. Spolu dokážeme všetko, preto som sa spojil s Vladom, dve hlavy vymyslia viac ako jedna. Ja som nikdy politiku nesledoval, mne tie mená dnes nič nehovoria. Nemám rád politiku, nemám rád politikov. Vždy za tým vidím proste niečo zlé, nejaké intrigy, faloš, zrady, kradnutie a toto sú všetko negatívne veci, ktoré idú mimo mňa, lebo ja som pozitívny človek, som férový človek, mám rád tú spravodlivosť, som úprimný, s tým mám problém celý život, pretože ja čo na srdci, to na jazyku a vždy to dokonca poviem tak, ako to cítim, že ani neberem nejaké ohľady na niekoho, ale šetrí to čas. Vždy, keď je dobre niečo, tak to pochválim, keď je niečo zlé, tak to zdisujem. Poviem svoj názor proste, tak toto je. Nezabúdam na slova, ako je prosím, ďakujem, ale takisto si poviem, keď je niečo zlé, keď niečo proste není dobre, keď niečo nefunguje. Oni tu zatvárajú opozíciu, oni si tu rozdávajú miliardy, na našich ľudí nie sú peniaze, na všetko ostatné peniaze sú, to je zle.
to je zle, ten systém je nastavený úplne zle. Ja sa nevyznám do ekonomiky, do financií, do hospodárstva, do neviem čo. Ja sa ani nebudem tváriť, že áno, lebo nie. Nevyznám sa. Takisto ako naši sa vyznajú politici do všetkého. Úplne každý jeden z nich vie o všetkom všetko. Prichádzajú so svojimi grafmi, kde im nesedia čísla, ale tvária sa, pekne to povedia, používajú cudzie výrazy a tvária sa, že rozumejú úplne všetkému. Ja nie. Lebo to je blbosť, nikto nemôže vedieť všetko. Nerozumiem tomu. Ja robím 12 rokov hlavného manažéra v hudobnom vydavateľstve Kali Records. O manažmente a marketingu niečo viem, ale nebudem sa tváriť, že som ekonomický mák, finančný. Alebo že sa rozumiem, ako by to malo, ako by mala fungovať nejaká potravinová sloboda tu. Alebo niečo podobné, to akože to vôbec. Ja sa do tohto vôbec nevyznám, ale hovorím, keď s vládou máme byť tí, ktorí sa postavia, pretože tu za 2,5 roka to nikto neurobil. Keď my máme byť tí, ktorí sa postavia a spoja tých ľudí, tak to kľudne urobíme a kľudne budeme riskovať, že nás budú kriminalizovať, budú na nás kričať, že sme dezoláti, opice. Kľudne. Raz sa to možno podarí a raz možno niekde v dejepise sa spomenie, že tu bola takáto a takáto vláda a ľudia sa zjednotili, ľudia sa spojili a ľudia to dokázali. Možno to tak bude, možno ne. Uvidíme na najbližších stretnutiach. Ja pevne verím, že áno, pretože my to do toho dávame všetko. Dávame do toho svoj čas, svoju nádej, svoje peniaze, svoju reputáciu a možno aj svoju slobodu. Takže budem veľmi rád, keď sa pridáte, ak máte rovnaké názory. Čiže je to pre tých prebudených, preto sa to aj volá Prebudený 2022, lebo teraz je ten rok, kedy sa to proste musí zlomiť. Teraz je ten rok, keď prišiel čas, aby sa ľudia spojili. Hovorím, chceme sa s vami stretávať častejšie, kľudne si môžeme urobiť brigády, kľudne môžeme spolu ísť do prírody, vyzbierať tam smeti, grilovať, uvariť si guláš. My budeme radi, my máme ľudí, dobrých ľudí. Veľmi radi sa s vami budeme stretávať a rozoberať. Dávať si návrhy, hľadať riešenia. Veľmi radi toto všetko urobíme. A takže budem veľmi rád, keď prídete na tieto stretnutia. A osobne. Pretože, ako som povedal, táto vláda ľudí rozdeľuje a to je zle. Ale samozrejme účelovo, ale to je jedno. Ale naopak, my by sme sa mali spájať, mali by sme spolu tráviť čas, inklinovať k tej prírode, k mieru, radiť si, pomáhať si, tak ako to bolo kedysi. A dúfam, že som povedal všetko, čo som chcel. A budem rád teda, keď sa pridáte. Toto mal byť môj život. Všade príroda, stromy. Ale všetko má svoj dôvod. A ja verím, že to všetko spolu zvládneme, dopadne to dobre. Držme sa všetci, čaute, ahojte.